Ahojte ľudia, zdravím vás. Dnes som sa konečne rozhodol, že si navaríme segedínsky guláš. Všetci, čo ma poznáte, viete kvôli čomu, a tí, čo nie, tak segedín je z môjho pohľadu jedlo, ktoré je to najlepšie v celej slnečnej sústave a ten, čo to vymyslel, by si zaslúžil Nobelovú cenu za mier. Čo však bude dneska špeciálne, že tento pokrm nebudeme variť klasicky v hrncoch a tak ďalej, ale v prístroji, ktorý sa volá že Thermomix. Tento prístroj je podľa mňa pre ľudí, ktorí variť vedia, ale chcú si tú prácu nejakým spôsobom uľahčiť. A potom pre tú druhú skupinu ľudí, to som ja, ktorí variť absolútne nevedia, no chcú. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže tu je ten zázračný prístroj, ktorý vyzerá takto. Zapína sa asi tu. Ja už som sa včera s ním zoznámil, stiahol som nejaké aktualizácie, on je normálne pripojený na Wi-Fi, ale variť som ešte neskúšal, tak som zvedavý, to bude moja premiéra, čiže sa mi nesmejte, ak nepochopím nejaké inštrukcie alebo niečo také. Prečo offline? Ja chcem ísť offline, online. Aha, úspešne pripojeno, dobre. Nechcem anglický vanilkový krém, kámo, toto nie je určite. Seged. Hop. Vyhľadať. Tu mi našlo. Jemný segedínsky guláš s knedlíkem dokonca. Ináč, aby ste vedeli, tak ja budem robiť aj vlastný knedlík, hej, na tomto prístroji. To bude môj prvý knedlík v živote. Takže dáme si, že zahájiť vážení. OK. Tu dole som si už včera čítal recept, respektíve všetko, čo mi treba nakúpiť. A tento prístroj by ma mal postupne podľa týchto bodov pekne pýtať, čo mám kedy dať, odvážiť si to, koľko gramov a tieto všetky veci. Čiže to je úplne, že pre debila. Som zvedavý, že ako to bude prebiehať. Čiže dávame zahájiť vážení. No a teraz ma pýta, aby som vložil 150 gramov vody. To znamená 150 ml však. Chcelo by to nejakú odmerku však, ktorú nemám. A tu vyťahnem z toho Dolce Gusto husáka. Takže lejeme 150 gramov vody. 122. 156. Dobre, nevadí. 6 gramov hore dole. Ďalší. Čajová lžička cukru. No tak poďme na to. Kde máme cukr? Kde máme cukr? Tady je cukr. Čajová lžička znamená, že to je lyžička na čaj a má tam byť cukor v nej. Takže tak. Ďalší. 20 gramov čerstvého droždí. OK, to mám. To znamená, že teraz bude pravdepodobne robiť cesto na knedlík. Tak. Inak neviete, kto vymyslel droždie? Napíšte mi do komentárov, prosím vás. Ako sa ten človek volal a čím sa živil. No, máme 18, 19, 20 gramov čerstvého droždia. Ďalší. Nasaďte odmierku na výkomixovací nádoby. To máme tu. Toto je výkomixovací nádoby. A tady je odmierka. Takto. Áno, presne tak sa to robí. Nasadím. OK. Ďalší. Zvolte rýchlosť 1. Takto. Zatiaľ to tam vyzerá takto. Smrdí to jak hovno. A my pridáme jedno vejce. Tak, nech sa páči, máš jedno vejce. Ďalší. 320 gramov polohrubej mouky. Dobre. Ďalší. Čajová lyžička soli. To máme. Ďalší. Nemusím sundávať celý výko. Už chápem, ale len toto a cez to dávať tie veci. Aha! Jo! Takže poďme na to. Ideme mixovať asi. Dobre, otočím. OK. No. OK. Takže sme tu. Ideme na ďalší. Vyklopte testo a vytvoríte z neho 2 knedlíky. No, tak to som zvedavý. Tady máme testo. Poď. Preto asi hovorím česky, lebo je tam české menu. Ty volá, to sa lepí jak hovado, jak to mám tvarovať? To som si mal asi ruky dať do múky, ne? Tak to robia.
Nevadí. Dobre, takto nejako asi by mohol vyzerať knedlík číslo 1. OK. A toto bude knedlík číslo 2. Nesmejte sa mi, robím to prvýkrát, netuším, jak sa robí knedlík. OK, to bychom měli. Ďalší. Varoma misu vymažte olejem a vložte do ní knedlík. Varoma misa. To bude asi toto. Je to ono? Je to ono. Varoma misa by mala byť vymaštená olejem a páč mám do ní vložiť ten knedlík, že jo. Takže no poď ku mne, ty môj, hej, no neboj, ja ti neublížim, poď sem, poď ty tu. Bože, ak sa to lepí. Takže knedlík číslo 1. Ty kokos, ja som zvedavý, jak toto bude vyzerať. Knedlík číslo 2. Poď sem. No chlapci, a buďte slušní. OK. A co dál jako? 30 gramů cibule na půl. OK. Takže musíme si umyť ruky, pretože podľa novely, pretože podľa paragrafu 312 odstavcu 4 je prísny zákaz po novom rezať cibulu na púl rukami od cesta. Hej, aby ste vedeli. Ešte 6 gramov. To bude tak toľko. Piči. Ešte 3. A teraz, keď to nebude presne 30. Yes! Další. Zvolte rýchlosť 5. Takže poďme na to teraz rozsekať cibulu. Výborne, cibula je nakrajaná. Oči ma neštípu. Další. Vepšový sádlo, vole. 2 polevkové lyžice. To už mohli dať tiež na grámy, keď všetko je v grámoch, nie? Toto bude asi taký 1, dajme tomu. Odmizni. A teď konc ako tá druhá, že jo. Položte varní košík na mikrovyksovací nádobí místo odmierky. Čo v tom košíku akože mám robiť? Ja ho mám položiť namiesto odmierky. Tak? Asi hej. Dobre. Teraz čo chceš? Na čo som tam ten košík dával? Číslo 1 a ono, to prosím pekne, teraz bude 4 minúty restovať. Len nerozumiem, na čo som tam dával ten košík. Takže cibuľka sa nám dorestúváva, ako sa hovorí. A ja stále neviem, na čo ten košík som tam mal dávať. Toto je veľká záhada. Dobre, ďalší. 500 g vepšového masa bez kosti na kostky 3x3 cm. Dobre, OK. Písali bravčové mäso, nenapísali presne aké, takže som kúpil bravčové káre, prosím pekne. Doteraz som si myslel, že bravčový kár vyzerá trošku inak, ale tak človek sa učí celý život však. No a teraz prichádza chvíľka pravdy, takže 3 x 3, vynikajúce, super, ideme na to. Takže pridávame 500 g bravčových károv. Páči sa. 450, dobre. 450. A na obále píšu koľko? Akože neserte ma. 495. Ďalší. Mletý kmín. Kmín je rastca, keby ste chceli vedieť, hej. Červená paprika sladká. Papriku sladkú som našiel o niečo skôr ako rastcu. Som na seba celkom pyšný. Ale kde mám polevkovú lžici? Ďalší. Pepř. 1/2, to znamená 0,5 čajovej lyžičky pepře černého mletého. Pepř černý mletý. Pane, kde ste? Hele, pane Pepře, neserte mne. Ste černí, mletí a ešte sa aj schovávate. Tady te mám, hajzlíku jeden. Ďalší. Nové kožení.
To som si kúpil, že jo. Inak prosím vás, keď je nové korenie, tak je aj staré korenie? Respektíve, môže byť aj nové korenie staré? Keď ho mám v šuplíku trebárs 20 rokov. Alebo bude stále nové. Napíšte do komentára. 2 čajové lyžičky soli. Položte varný košík. Zás ten košík. Ale čo mám doňho dať? Dobre, chceš košík? Bude košík. Ďalší. To čo má byť? Počkaj. Aha, tu som mal zvoliť rýchlosť. Ježiš, už by som to posral. Takže rýchlosť 1 a teraz niečo ide variť, alebo čo, 15 minút. Takže pridávame moju najobľúbenejšiu ingredienciu a to je kapusta. Samozrejme, kto chce, môže si ju premiť, nakrájať a tak ďalej, ale ja to pridávam takto. Podľa mňa kapusta a segedin majú byť kyslé a ten, kto to premýva, tak to je čistý barbar. OK, kapustu som pridal z 800 g vody a teraz prišla tá chvíľa, kedy máme umiestniť varoma misu s knedlíkem do pozície na výko uzavřené mixovací nádoby. To znamená, uzavřeme mixovací nádobu a výko s knedlíkem, teda varoma misu. To je to, ty vole, to tak narastlo. Ja tu chcem urobiť prúduch, aby to mohlo cirkulovať. Tam to písalo vtedy, takže vyskúšam ich trošku oddeliť od seba. Netuším, či to robím správne, ale snad aj, že by tu tá pára proste mohla prejsť. Tak, tu bude knedlík 1, knedlík 2. Umiestnime varoma misu s knedlíkem. Takto je to na obrázku, výborne. Čo? Už? Áno, takto to má byť. A ešte to treba zavrieť s týmto. No, takže my máme 20 minút varenia za sebou. Idem to opatrne skontrolovať, ako vyzerajú knedlíky. Au! Pozor na paru. Knedlíky vyzerajú fajn. Uvidíme, čo to bude za tých 10 minút. Každopádne celý byt vonia neskutočne, ako by sa tu varil naozaj segedin. Čo sa teda varí, ale v tomto proste. No a čo sa obávam trošku, tak toho mesa. Že tie nože, ktoré to vlastne miešajú zo spodu, tak to mäso rozsekajú úplne na drobné kusky a bude z toho taká kaša. Lebo existuje aj taký kryt na tie nože, ktoré vlastne počas miešania k sebe nepustia žiadnu surovinu a tým pádom by to mäso bolo v celku, ale ja som to tam nedal. Takže, no neviem, uvidíme. OK. Klikáme na ďalší. Ty kokos, vonia to neskutočne, ľudia. Sejmeme varoma. Necháme ešte ten knedlík asi trošku dojsť, aj keď vyzerá zaujímavo. No, a co teď ako? Co teď ako chceš? Mám postaviť misku a to. Postavte misku. Jakú misku? Kúrnik šopa. Do misky navažte 200 g smetany. OK. Ideme si vliať teda smotanu do segedínu. 40 g hladké mouky. Dobre. Ďalší. Dôkladne promíchejte. To mám ako ja míchať? Ty promíchej. Či čo? Ježiš, ja som kokot. Ja som to mal urobiť nie tam, ale vedľa. V nejakej miske. Teraz čo? No nič, už to nechám tak. Ježiš Mária, ja som idiot. No nič. Som zvedavý, čo sa s týmto stane. OK. No, takže je dosť možné, že som posral celý tento segedinský guláš. Sorry. No ľudia, segedin by mal byť
hotový. Guláš podávajte na talířích, splátky knedlíku a zdobte čerstvými bylinkami. No to neříkej, vole. OK, jak to vyzerá? Hlavne po tom mojom kikse s múkou a smotanou. Ale no tak. No a aj mäso tu je, človeče. Sice tá kapusta je trošku akože posekaná, lebo som tam nedal tú krytku na nože. Ale to vôbec nevadí. Ty kokos, idem to naložiť aj s knedlíkom. Pozrieme sa aj na knedlu. Mňam. Chuťovo, wow. Dobre. No, takže pozrieme sa na ten knedlík, na ktorý som asi najviac zvedavý. Ty kokos, to som v živote nerobil. Ukáž sa, či nie si surový. Wow. No toto... Normálne, že ja som urobil knedlík. Odpadnem. Dobre, takže nakrájame si čerstvú knedlu. Hej, vyzerá perfektne, kámo. Toto je môj prvý knedlík v živote a je takýto. Yes. Tak, keďže ten knedlík je trošku menší, asi dám raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ideme na ten segedín teraz. Konzistencia presne taká, akú ja milujem. Mäso nie je až tak porozbijané, ako som sa bál, že bude. Čiže... Wow, ty vole, už mi tečú sliny. Vonia to neuveriteľne. Ja odpadnem. No, takže... Páči sa, ja neviem moc servírovať. Takže toto nie je moja parketa. Ale... Proste... Takto vyzerá segedín navarený v termoboxe. Čo viac k tomu dodať? Vonia to super. Chutí to super. Mňam. Toto je presne chuť segedinu, ktorú si stále predstavujem, keď idem na nejaký segedin. Takže vyšlo to. Aj napriek tým mojim kiksom, nedal som kryt na nože. Tá kapusta je trošku rozsekaná, aj to mäso je na dosť malé kúsky. Ale myslím si, že na prvýkrát je to veľmi dobrý počin a ja to idem zjesť. Takže ďakujem pekne za pozornosť. Dúfam, že som vám nejakým spôsobom objasnil, ako funguje tým, čo teda ste ešte nevedeli, Thermobox. A ja sa idem učiť variť ďalšie a ďalšie recepty. Takže dobrú chuť a majte sa pekne. Je to asi trošku divné, že stojím v kuchyni, varím segedín a na hlave mám GoPro kameru, ale tak vidíte, je vhodná na potápanie, do lesa, na extrémne športy a na varenie segedínu.